ľudia pri novom videu z hry Temple Run a ja som Sigma Hacker. Takže ideme. Ten pavian naháňa furt na začiatku. 2500 coinov je cieľ, či čo? Nájsť 500 tých zelených. Či zobrať, či čo? Akože ja som túto hru uhral, keď som bol malý. Akože ja som v tým bol mega dobrým. Ale teraz už si akože nič nepamätám, takže neviem, jak mám ono. Proste už si nepamätám, jak to mám skákať aj tak. Ja keď som bol malý, no tak sme sa furt na tom s bratom hadali. Ja som mu vravel, že noci toto príšie raz je, lebo ja som mal tak okolo 5-6 rokov, on mal tak nejak 2-3 roky a chcel to hrať. Tá mamka nám to vtedy zakázala. Tak vtedy som to už nehral doteraz. Ale je to akože dosť ľahké aj. Keď ste to nikdy nehrali, tak pre vás to napríklad možno bude ľahké. Bolo to mega ľahké. Skoro spadnul do džúry. A to tam postupne zrychľuje a sú tam ťažšie prekážky. Zliezol som. Ja mám diamanty, bo ja neviem, ste ho dostať. No, otvorím kladivo, nejaká fotka, či čo to tam je. Odložím to, play. Akože pokúsim sa dať 2500 coiny, keď sa bude dať. Dojte, čo bolo. Míňo nám tu skočil. Iba 187 coiny. A to 2500 coiny dať, to je extrém. Mám prvú tú figurku, či čo to je. A to asi, keď ich nazbieram 5, to bude cieľ. Podľa mňa. Dobre, už kvarila ma. Neuškvarilo, ale zrobilo to zo mňa škvárku. Takže nechápem, čom sa tá krabica tak trasie. Ako kebyže bluje. Podľa mňa nedám 2500 coiny. Mám 107.
Co toto? To musí byť taká opica. Bo toto by nerobil, neznám, čo by to nerobilo ani. Takže ja neviem. Je to pre mňa dosť ťažké, ako aj. Bo som to nehral niekoľko rokov. No, vyletel som. Jak totálny retard. Dojiti. Mne sa to nedarí. Takže nechápem, prečo mu toto poprvé prišiel a naháňam. Po druhé, nechápem ono. Po druhé, nechápem, že jak môže vyletět stať tu, keď tam je múrik. A po tretie, čím to je také ťažké. Akože nie je to mega ťažké, ale je to také medium. Ako do líti. Ja som skoro zdech. Akože bojím sa dosť. Ešte neskápem. Ale kde som v bani? Prvýkrát v živote, ty kokos, som prvýkrát v živote v bani dajakej. Som nevedel, že to sa dá ísť do bani, more. Wow. V jakej líti. Teraz. Aha, ja musím zohnúť hlavu. Teraz zase zohnúť hlavu. Zase zohnúť hlavu. Budem sa tu zohýnať jak totálny retard. Ty kokos. On dal tam front flip, toto je Sigma, ten typek. Druhé. Ako ja mám skoro 500. Keď dám 500, to ešte 2000 bude treba. Ako ty kokos, toto prišiera mňa dosť štve. A jakže ona tam neprepadne? Ak sa drží iba s jednou rukou, líta s jednou nohou, more. Čo to je? Ale musím priznať, že to mňa na tom dosť štve, že tá príšera mi furt lezie do cesty a keď ja skočím, to cez príšeru nevidím, že či je predo mnou nejaká prekážka, či nie. Ja sa netočím dookola. Mne sa zdá, že hej. Podľa vás mi napíšte do komentárov, či vy si myslíte, že sa točím dookola, či nie. Jak to mám dostať? Daríti. Táto ide ale rýchlo. Kurník, som mal skoro 1000. Ako neviem. Na dneska to bude asi všetko. Čaute na budúce.